ťažko skúšaný otec samoživiteľ Marek. Takýmto niečím som v živote nepočítal, že sa stane. Roky chodím medzi ľudí, ktorí majú ťažký život. Hlási vám dosť teraz. O život bojujúca Ivana. Milujem život, milujem svoju dceru, milujem tento svet a ja tu chcem byť. Bezvýchodisková situácia mladej Martiny. Musím s Kikou prepočítavať každého. Ale aj radosť zo splnených snov. Ja odpadnem. Yes, yes. Ja som tak šťastný človek, že som tu. I am king. To je fakt taký splnený sen pre nás. Strhujúce v siedmom nebi. V sobotu o 20:40 na Jojke.